Dáv je veľmi zvláštny fenomén, ktorý už viac ako 100 rokov je predmetom výskumov psychiatrov, psychológov, sociológov, ktorí dodnes celkom presne neprišli na to, ako to celé funguje. Rôzne školy sa na to dívajú odlišne. Dávom je taká veľká skupina ľudí, ktorá vlastne vznikne za určitým cieľom. Títo ľudia, ktorí sú v dáve, oni sa absolútne nemusia poznať. V tom dáve sú iba pre dosiahnutie určitého cieľa. S tým, že všetky tie vzťahy, ktoré fungujú, tak sú krátkodobé a sú kvázi celkom povrchné. Avšak v rámci dávu je možné, že vlastne tie emócie, ktoré prežívajú členovia dávu, budú celkom vyburcované. Takže vlastne ten dáv môže mať teoreticky aj veľmi silnú hybnú silu v spoločnosti. Dáv ako fenomén, ako akýsi agregátor je veľmi zaujímavý v tom, pretože v sebe obsahuje navonok paradoxy. Napríklad, ak máte istý inteligenčný kvocient a stanete sa súčasťou davu, tak po istom neveľmi dlhom čase dochádza napríklad k obmedzeniu a merateľným rozdielom v momentálnom výkone IQ. Pokiaľ sme členmi nejakej skupiny, možno v nejakom bližšom alebo vzdialenejšom okruhu, sme členmi skupín, ktorých vlastne členov samozrejme poznáme, tak vlastne takéto členstvo nás dokáže ovplyvniť do takej miery, že sa ako keby prispôsobujeme tým skupinovým normám, snažíme sa správať možno podľa nejakých regulí, ktoré sú v rámci tej skupiny, aby sme nejakým štýlom nevybočovali a aby sme stále boli členmi tej skupiny. Sú psychológovia, ktorí označujú DAV za samostatnú osobnosť, ktorá má dokonca iné charakteristiky, iné črty ako jednotlivci, z ktorých je zložená. Dokážu davy plné intelektuálov konať extrémne primitívnym spôsobom a naopak zase davy zložené z menej múdrých a menej vzdelaných ľudí dokážu konať morálne, dokážu zachraňovať životy, dokážu sa dokonca obetovať v prospech niekoho iného. Takže čo je v tom celom dôležité je, že DAV nič nezaručuje, ale poskytuje veľmi silné ilúzie. Na jednu stranu sa spoločnosť díva na neochotu, povedzme zvlášť mladých ľudí, byť mimo týchto hlavných prúdov, mimo tých rôznych filozofií, ako na niečo zlé, ako na nedostatok, ale v skutočnosti na tej úplne najhlbšej rovine môžeme povedať o tom, že potreba patriť k nejakému davu, k nejakému kultu, k nejakému spôsobu byť emo alebo byť čokoľvek iné, je spôsobom, ako si zabezpečiť prežitie. Nie na uvedomelej rovine, ale na rovine podvedomého toho, čo nerobíme, ale čo sa nám stáva. Človek je v rámci svojho života členom mnohých skupín. Do mnohých z nich vlastne sa dostáva jednak nejak prirodzene, ale mnoho z nich si aj volí. Práve v období možno dospievania alebo v mladosti si človek často volí skupiny aj na základe toho, aby bol možno nie iba súčasťou nejakej skupiny, ale zároveň takáto účasť v skupine mu zabezpečí aj určitú mieru popularity. Okrem vlastne tej motivácie na základe popularity existuje vlastne ešte aj motivácia na základe získavania nejakých informácií. Tým, že vlastne participujeme v nejakej skupine, aj keď nemusíme byť nejaký aktívny člen, nemusíme nejak sa podieľať na rozhodovaní, ale máme prísun k nejakým informáciám. Takisto, čo sa týka tej obľúbenosti, nemusíme byť najobľúbenejší člen, nemusíme byť vodca, nemusíme rozhodovať, prakticky nemusíme reálne robiť nič, ale sme nejakým štýlom tolerovaní v tej skupine a tým, že vlastne si povieme, že patríme do tejto skupiny, tak v nás to môže vlastne vzbudzovať ten pocit, ktorý potrebujeme. Hej, možno si nejak potvrdíme svoju hodnotu, ktorá sa vlastne pre niekoho môže viazať práve na tú participáciu v tej skupine. Dôležité je, že prevažná väčšina týchto procesov sa deje na neuvedomenej báze. Jednoducho vojdeme do davu a až možno spätne, až potom, keď to skončí a keď z toho davu znovu vyjdeme, začneme nazerať na svoje vtedajšie správanie s nejakým prekvapením. Začne nám to byť zvláštne, čudné. Sme si smiešní, alebo sa hnusíme sami sebe, lebo nedokážeme pochopiť, ako my, tí správni, zdraví, múdri a morálni, sme dokázali konať také zlé veci.
tým, že vlastne v tom dave sú emócie naozaj veľmi vyborcované, je tam vysoká dávka adrenalínu, možno vzrušenia, tak negatívom môže byť, pokiaľ vlastne tieto silné emócie vyústia až do nejakých negatívnych vzorcov správania. Hej, ako som už spomenula, možno dáv nás strhne natoľko, že začneme sa správať nejak možno, začneme niečo rozbíjať, začneme hádzať dlažobné kocky alebo podobne. Nie je žiadny dôvod snažiť sa odolávať veciam, ktoré pocitovo alebo ešte kým v tom dáve nie som, považujem za správne a dobré. Ak vstúpim do davu, lebo som sa rozhodol, že vstúpiť do neho teraz je správne, lebo razí nejakú myšlienku, ktorej verím, je to bezpečné. Ak ale vstúpim do davu bez názoru a získam ho až vnútri v tom dave, je to extrémne nebezpečné, pretože to v tom čase a v tej chvíli už nie je názor môj, už je to názor davu. Napríklad takým davom môže byť aj veľký dav ľudí na priechode prechodcov, hej? Prechádzame všetci po pravej strane. Alebo takým príkladom môže byť napríklad prechod cez zebru na červenú, hej? Jeden človek začne, druhý začne, dobre, tak prejde celý dav, hej? Jednoducho odkúkame to a povieme si, že dobre, tak teraz prejdem ja, prejde druhý, tak nedostanem pokutu, lebo potom by musel dostať aj prvý, druhý, aj 40, hej? To sú také malé príklady vlastne toho, že jednoducho každý sme súčasťou nejakého davu. V podstate možno hovoriť o tom, že každá udalosť, pri ktorej sa zíde viac ako 10 ľudí, povedzme, má v sebe latentne toto riziko, že tam dojde k zrazu k takéto strate tých individuálnych kvalít a dočasnému vypnutiu tých funkcií, ktoré nám dávajú plnú kontrolu nad našim vlastným životom. Je na to jedna, podľa môjho názoru, v celku schodná cesta, a síce skúsiť vnímať signály z môjho okolia. Od ľudí, ktorí neboli súčasťou alebo nie sú súčasťou toho davu, toho prúdu. Pýtať sa, snažiť sa zistiť, ako ma v tejto chvíli vnímajú. To každý veľmi rýchlo presne vie, že či práve teraz to je OK, alebo sa im to nepáči. Naučiť sa hľadať si programovo, vedome a rozhodne dostatok sociálnych kontaktov vo svojom okolí. Nemusia to byť hlbokí priatelia, ale ľudia, ktorí nemajú dôvod klamať a poskytujú možno aj nepríjemnú, ale reálnu spätnú väzbu. Ono niekedy sa to povie ľahšie, ako sa to reálne vlastne vykoná, s tým, že každý človek má možno nejaké neistejšie obdobia alebo možno tie zraniteľnejšie stránky svojej osobnosti alebo duše, kde vlastne keď tá skupina brnkne práve na túto strunu, tak to môže byť pre neho celkom problematické odolať, hej, tomu nejakému skupinovému tlaku alebo možno nejakým davovým javom. Určite je fajn byť nejak vnútorne ukotvený a vedieť, prečo robí človek veci, ktoré robí. Lebo častokrát práve pred tým prepadnutím nejakému nežiaducemu správaniu v rámci skupiny alebo davu môže byť také nejaké polemizovanie nad tým, že či idem do toho, neidem do toho. Tak práve takéto polemizovanie môže byť jasným signálom toho, že ten človek možno ani nepotrebuje príslušnosť v tej skupine, ale jednoducho má dosť sil na to, aby vlastne vydržal aj bez tej skupiny a žil podľa svojich hodnot. V dave už tú zodpovednosť stratíte, ale kým ste do ňoho vošli, máte ju. Ak sa rozhodnete vojsť, nesiete samozrejme zodpovednosť za všetko, čo sa neskôr stane. Hoci vás možno nikdy neodsúdia, ale v sebe to budete mať.